V prvom rade vás chcem privítať na kanáli Tak už dosť. Tento kanál vznikol na popud nedostatočného množstva informácií o firmách, ktoré sa zaoberajú renováciou vozidiel. Ani my sme sa k takýmto informáciám z voľne dostupných zdrojov viac menej nevedeli dostať a preto sme sa rozhodli, že vám sprostredkujeme našu osobnú skúsenosť s jednou z takýchto firiem. My sme oslovili firmu Renovatech. Firmu Renovatech sme oslovili aj na základe ich medializácie v relácii Garážová scéna. Vo februári 2023 nás na osobnom stretnutí zástupca firmy, ako aj toho času konateľ pán Erik, oboznámil s procesom renovácie, s finančnou náročnosťou takéhoto projektu a taktiež nám bol ozrejmený časový rámec, ako dlho takáto renovácia si trvá. Bolo nám vysvetlené, ako je s klientom komunikované, ako sú jednotlivé veci konzultované a že je z celého procesu renovácie klientovi zasielaná fotodokumentácia. Boli sme ubezpečení, že súčasťou každého jedného takéhoto projektu je zmluva o dielo, kde sú jednotlivé záväzky zmluvných strán špecifikované. S týmto sme sa rozlúčili a dohodli sme sa, že si ešte dáme vedieť, ako sme sa rozhodli. S pani manželkou sme to doma rozobrali, zvážili sme naše možnosti a dohodli sme sa, že by sme dali naše auto zrekonštruovať. Pán Erik nám zaslal zmluvu o dielo na Tatru 603, ktorú momentálne realizujú. S tým, že čo sa našej Tatry týka a nejakej cenovej kalkulácie, tak sa bude vedieť vyjadriť, až keď sa naše auto komplet celé rozoberie a opieskuje a zistí sa jeho reálny stav. Týmto by som vás chcel pozvať na našu facebookovú stránku, ktorá je niekde tuto a kde sa budeme tejto téme podrobnejšie venovať. Ako ho nazval Mišo v svojej relácii, majster hodinár, pán Erik nám povedal, že by mal čas na naše auto niekedy v apríli. Čo sa týka našich finančných záväzkov, dohodli sme sa na mesačných platbách, kde prvú platbu sme mu zaslali ako záväznú objednávku. A teraz samotná realizácia. Ako som už spomenul, naše auto bolo dovezené do dielne firmy Renovatech 4. apríla. Niekedy v polovici mája sme boli informovaní, že auto je v štádiu rozoberania. V priebehu júna sme boli informovaní o tom, že pán Erik bol pozrieť v pieskovni s dodatkom, že sa ukazuje, kde všade je to zhnité. Načož ja som samozrejme nejak zareagoval a pán Erik ma ubezpečil, že je to niečo, s čím viac menej počítal a že určite to pôjde opraviť. Na základe týchto informácií som ho požiadal, aby nám teda vypracoval zmluvu o dielo aj s kalkuláciou, keďže naše auto už je komplet celé rozobraté, opieskované a pozná jeho reálny stav. Taktiež som ho informoval o tom, že koncom júla sa chystám na Slovensko, preto by sme túto zmluvu mohli odpripomienkovať a takto pripravenú priniesť na podpis. Medzi tým sme si spolu telefonovali, kde ma informoval o tom, že mu prišli všetky karosárske diely na naše auto, že prevodovka je v poriadku a motor sa mu žiaľ zatiaľ nepodarilo rozhýbať, ale čo s ním konkrétne je, sa ukáže, až keď sa rozoberie. Koncom júla sme cestovali na Slovensko, preto sme telefonicky kontaktovali pána Erika. Ten nám nedvíhal s odpoveďou, že leží v nemocnici, uštipol ho kliešť a preto sa nám nemôže venovať. Zaželali sme mu skoré uzdravenie. V priebehu augusta som si s ním zase telefonoval, kde mi potvrdil, že už je v poriadku a práce na našom aute naďalej prebiehajú. Taktiež som ho ale už urgoval, aby nám vypracoval tú zmluvu o dielo, nakoľko ja sa zase koncom augusta chystám na Slovensko. Vo firme Renovatech sme sa fyzicky zastavili 3. septembra. Pán Erik nás čakal v dielni firmy Renovatech, kde nám ukázal naše auto s dodatkom, že kapota na tomto aute nie je naša je zatiaľ stále v pieskovni. Auto v
V tejto fáze bolo v počiatočnom štádiu prípravy do laku. Boli vykonané na ňom všetky karosárske práce, kde nám pán Erik opísal, čo všetko na aute vymenil, ako vymenil celú podlahu, lemy blatníkov, výstuhy, proste komplet všetko, čo sa tohoto týka. Taktiež nás zobral hore, kde nám ukázal všetky chromové diely, ktoré už prišli hotové na naše auto, kde boli rámy okien, puklice a iné chromové diely. Oboznámil nás s tým, že náš motor je u motorára v Kopšivnici, ktorý ho rozobral a 2 válce na tomto aute sú zahrdzavete, takže bude nutná jeho oprava. Čo sa týka podvozkových častí, bolo nám povedané, že naše tlmiče sú na repase v Šamoríne, kde ich pán skontroloval a zistil, že tie predné sú v poriadku, zadné sú vadné, takže ich bude treba zrepasovať alebo vymeniť. Keďže pani manželka videla, v akom štádiu sa naše auto momentálne nachádza a my stále nemáme zmluvu o dielo, tak na ňo už tlačila a chcela vedieť, čo to doteraz zatiaľ stálo a ako na tom vlastne sme. S týmto sme sa rozlúčili. Pán Erik nám hneď večer zaslal e-mail. Tento e-mail vám teraz ocitujem a bude zverejnený aj niekde tuna. Dobrý deň. Posielam vám niekoľko fotiek, ako som opravoval karosériu. Vaša pani manželka chcela nejaký prehľad o prácach a cenách. Tak tu aspoň v skratke napíšem, aby ste mali nejaký prehľad. Rozoberanie auta, pieskovanie, klampiarske práce, vrátanie všetkého materiálu, príprava na lakovanie zatiaľ, vrátanie materiálu, doterajšie náklady na chromovanie. Chcel by som vás touto cestou veľmi pekne poprosiť, či by sa vám dalo okrem tých pravidelných mesačných platieb poslať mi jednu výnimočnú. Aspoň za to chromovanie. Povedzme vo výške 3000 eur. Vopred ďakujem. Ceny som zámerne neuvádzal, nakoľko to nemáme odkonzultované. A keďže ja som si chcel nejaké detaily, čo sa nášho auta týka, ešte upresniť, zdali sa mi tam nejaké nezrovnalosti, tak som sa rozhodol, že z Británie vycestujem na Slovensko ešte raz a si to naše auto skontrolujem. A vyzeralo to nejako takto. Chcem vás všetkých pozdraviť a chcem vám ukázať Tatru, ktorú sme poslali 4. apríla 2023 do firmy Renovatec SRO pánovi Erikovi S. na kompletnú rekonštrukciu. A dohodli sme sa predtým na tom, boli sme tu pozrieť, rozprávali sme sa s ním, riešili sme to a dohodli sme sa na nejakej sume, ktorú som bol ja ochotný zaplatiť za rekonštrukciu, s tým, že rekonštruuje celé auto, komplet, všetko proste. Opísal nám, jak jednotlivé veci prebiehajú, to sme sa ústne dohodli. Samozrejme žiadal som aj zmluvu o dielo, ale to chvíľu trvalo, doteraz som sa k nej nedostal. Nakoľko sme tu boli naposledy s pani manželkou a s mojimi deťmi 3. septembra, tak nám odprezentoval tam tú Tatru. Že to je naše auto. A ja som si začal porovnávať detaily a zistil som, že to auto nie je naše. A všimol som si, že to je pod plachtou prikryté. Zhodou okolností som spoznal, že to je plachta, ktorú som si ja kúpil v Británie na to auto a nechal som ho poslať tu. Takže mi to nedalo, kúpil som si letenku a priletel som to skontrolovať. Pán momentálne nevie, že sme tu, lebo priestory dokonca ani nie sú jeho. Odstúpil to chlapcom, ktorí sú strašne zlatí, týmto im chcem veľmi pekne poďakovať, že nám umožnili tu prísť a natočiť to. A Tatra je momentálne v takom stave. Po poslednej konzultácii a fotodokumentácii, ako aj mailovej dokumentácii, je uvedené, že Tatra je rozobratá, opieskovaná, vyvarená, to znamená, že sú robené všetky karosárske práce, plus je už na prípravu do láku. Motor je u motorára, ako vidíte, motor je u motorára v Kopšivnici, ktorý potvrdil, že na tomto motore, ktorý je teraz momentálne, on tu není, on je momentálne v Kopšivnici, ktorý potvrdil, že správce zahrdzavete,
a bude treba urobiť ich výbrus, repát, výmenu. Takže motor tu nie je. Motor je v Kopšivnici. Tlmiče na aute. Nebude to teraz tak vidno, ale keď auto stojí na tom. Tlmiče sú momentálne v Šamoríne. V Šamoríne sú momentálne tlmiče. A tie tlmiče predné sú dobré a zadné sú vadné, bude ich treba repasovať. Ale oni tu nie sú momentálne. Auto nestojí na tlmičoch, tu nie sú tlmiče sú v Šamoríne. No a auto je, ako vidíte, máte možnosť podľa toho, čo som dostal v mailu, opieskované. Karosárske práce sú na ňom urobené. Vyvarené je základný git a teraz už sa gituje aj na prípravu do laku. Tak dúfajme, že ten lak bude potom držať. Lebo to je pre nás veľmi dôležité. Ideme teraz a opýtame sa, ako sa veci majú. Motor nie je v Kopšivnici, tlmiče nie sú v Šamoríne, dve válce nie sú zhrzavé, to je zrejme